Vážne, Abeli, toto už ide. Toto už neviem, kam ja si to zachádzam. Neviem, kam už si to zachádzam, ale tu mi vypisujú po poslednom videu. A mi tu vypisuje jeden, tu mi píša viacerý, tak tu je jeden taký, vám prečítam, to vlastne zhrňuje aj ostatné odkazy. Hovorím mi, robte videá ďalej. Lebo ľudia sa musia prebudiť a pochopiť, ako to funguje v našom štáte. Sám som pochopil cieľ tvojich videí a zamyslel som sa nad tým. Čítal som aj tvoju knihu Tretia cesta a všetko si vystihol do poslednej bodky. Celkovo v ďalšom videu by si mal hovoriť o všetkých kandidátov a vyjadril k ním svoj názor. Lebo potom aj tí voliči budú mať ľahšie rozhodovanie o tom, koho budú voliť. Aj keď tých kandidátov je príliš veľa budú slúbovať niečo, čo nebudú môcť splniť, tak proste celému Smeru budú na smiech. Ako si spomínal, Smer ovláda takmer všetko na Slovensku a tak ďalej, tak ďalej. Takže vážení, ideme spraviť ďalšie videjko. A toto videjko, na toto videjko si vybereme starú Blaškovú. Teda nie starú Blaškovú, ale Ľubicu Blaškovú. No tak ona tu má, moc nie je na internete, ale tu má tu jeden svoj tútok, svoje videjko. Takže moc sa o nej nevieme dozvedieť, ale vidíme, že je to substancná, žena v substancie. A prečo som sa rozhodla kandidovať? Jak... Nuž preto, že mi nie je ľahostajný osud našej krajiny, takisto ako mnohým z vás. Za posledné roky sa v našej krajine udiali obrovské zmeny, ktoré zasiahli všetkých buď negatívne, alebo pozitívne. No prosím. Za posledné roky sa udiali v našej krajine zmeny, ktoré zasiahli všetkých buď negatívne, alebo pozitívne. Kde je táto kandidátka? Odkiaľ prišla do piče? Ona nevidí biedu? Tú hroznú biedu ona tu nevidí? Veď to je horšie ako Kňažko. To je horšie ako Milan Kňažko do piče. Alebo aspoň tak vygumovaná ako Kňažko. Úplne diskonektovaná. A prečo? Prečo? To je vysokoškolská učiteľka ruštiny do piče. To je vysokoškolská učiteľka ruštiny, vážení. A vy, ja sa pamätám. Pamätáte sa, keď sme chodili do školy? Kto to boli učiteľa ruštiny? To boli najnenávidenejší učiteľia. To boli najväčší komunisti a nás proste tú marxistickú pičovinu, ktorú si museli napchať do hlavy, aby boli, proste, aby mohli byť ruštinári, to nám najebávali do hlav. A my, čo sme mali nejaký rozum, to bolo niečo najodpornejšieho. A ruštinári to boli najodpornejší učiteľia. Najvyššie to pamätáte, ja si to aspoň pamätám. No tak, no pokračujme. Pokračujme s touto ruštinárkou. No jasná vec, ona učí na vysokej škole, no tak čo, hej. Ona tam dostáva nejaký plat, to ešte má červených je tam, určite bola ešte nejaká eštebáčka, alebo tak, či bola, nebola, to je jedno. Ale má miestečko na vysokej škole, stále vyučuje ruštinu, no. Ja som tu ostala žiť, pretože je to moja vlast. O, ona tam ostala žiť, tu ostala žiť. Myslím si, že všetci by sme sa tu mali cítiť doma, v bezpečí a s perspektívou. Nie ako cudzinci, ako druhorady občania, ako nebodaj obyčajní ľudia, ako nás s obľubou nazývajú niektorí politici. Pretože nikto z nás nie je obyčajný. Každý je jedinečný. A podľa... No. Nikto z nás je obyčajný. Každý z nás je jedinečný. Ty piča. Tu biedu. Ty nevieš, že tu ľudia páchajú samovraždy. Čo sa tu deje? Ty nevieš o tej žene v Košiciach. Chudera. Stratila strechu nad hlavou. Bola v šope. Nemala kde spať. Tak išla do nejakej šopy tam spať. Bola zima. Vyzlieka si svoj kabát, pretože mala trojročnú dcéru. Zabalila tú dcéru do svojho kabáta a čo? A takto spali. Ráno, niekto išiel okolo tej šopy, počuli tam nejaké dieťa plače. Išli donútra, pozrú, vidia malé dieťa v kabáte a vedľa nej mŕtvú matku zamrznutú. Ty piča, ty si o tomto počula? Nikdy si o takýchto veciach nepočula? Nikdy si nepočula o tom 8-ročnom detsku v Trnavskej nemocnici, čo zomrel na podvýživu? O tom si nikdy nepočula? Piča.
totálne diskonektovaná piča a ide tu kandidovať. No, piča. A toho by sa aj štát mal k nemu správať. My všetci máme rovnaké práva a slobody zakotvené v charte ľudských práv. No, piča. My všetci máme rovnaké práva a slobody zakotvené v charte ľudských práv. To piče, my to vieme. My to vieme. Ale tu prebieha genocída. Čo keď my máme? Prečo nespomínaš genocídu, ktorá tu prebieha? Piča. Prečože sa má dobre. Ona nehľaduje. Slovenská republika v článku 7 Ústavy Slovenskej republiky bez ohľadu na rasu, farbu pleti, jazyk, náboženstvo, politické či iné vyznanie, národnostný alebo sociálny pôvod. Všetci máme právo na prácu a spravodlivú odmenu. No piče, to vieme, ale ty piča, ty nevieš o tom, že tu je všetko rozkradnuté? Ty nevieš o tom? Ona nevie o tom, že je všetko rozkradnuté. A riešenie je čo? Vrátiť všetko späť a obnoviť Československo. Odlžiť všetko. A nič. Ona o tom nič nevie. Ona o tom nič nevie. Pravda, že nie. Však to on, ona žije z tohto fašistského režimu. Ona tu prosperuje v tomto fašistickom režime. Aby sme sebe a svoje rodine mohli zabezpečiť plnohodnotný a dôstojný život. Všetci máme právo na sociálne istoty a na to, aby keď ostaneme bez práce, aby sme vedeli, že sa môžeme spoliahnuť na funkčný a účinný systém. No, čo taká pičovina? Všetci máme právo na sociálne istoty. A však to piče, my to vieme, my to nevieme. Čo tam tu oznamuješ? Máme právo na sociálne istoty, piča, ale ty nevidíš, čo sa tu deje? Tá hrozná bieda, že ľudia tu musí, sú im, ktorí stratili prácu a nemôžu si nájsť prácu, dostanú 62 euro, aby z toho žili celý mesiac? Prečo to nespomínaš? A všetci máme právo na istoty, no. A čo ešte máme právo? No, na to... Sociálnej ochrany. O sociálnej ochrany. Každý, kto čestne pracuje, musí vedieť, že neostane v svojom nešťastí sám. No, každý, čo presne pracuje, musí vedieť, že neostane sám. Ale čo toto rozprávaš? Komu toto rozprávaš? Malým deckám v škole? Ty piča, toto si kandidát na prezidenta, nie malým žiakom. Každý musí vedieť, že sociálne istoty a pičoviny. A každý máme právo toto. Toto hovor. Trojročným deteckám v materskej škôlke. Áno, v poriadku. Ale nie dospelému národu, ktorý trpí, ktorý zomiera, kde prebieha genocída. Piča. Odmontovaná piča od ozajstného sveta. A komu ty tu rozprávaš do piče? Ale verím v základné ľudské práva. O, stále verím v základné ľudské práva, piča. A čo ešte veríš ty, piča? Dôstojnosť Boha. Dôstojnosť verí. A ešte čo verí, no? Hodnotu každého ľudského života. Ona verí hodnotu každého ľudského života. Tak tie samovraždy, to ona nevie. Ale verí v hodnotu každého ľudského života, piča. Ďalej. Všetkými svojimi silami budem prispievať k sociálnemu rozvoju Slovenska. Všetkými svojimi silami bude prispievať k sociálnemu rozvoju. Ale teraz počúvajme, ako to ona chce urobiť, no? Či o tom niečo povie, ako bude prispievať k sociálnemu rozvoju, no? Ideme počúvať. ...a k zlepšeniu životnej úrovne všetkých občanov našej krajiny. No piča, nepovedala ako? Nepovedala ako? Bude prispievať, no? Štandardný pojebaný bullshit. Štandardný pojebaný bullshit, čo ste tu počuli. Tak si choďte túto nájsť na toto video, to sa volá Voľby prezidenta SR Ľubica Blažková. Pustite si to a budete vedieť to, bude to počuť na vlastné uši, lebo neviem, či to bolo dobre nejak počuť, ale ideme tu mať ďalšiu tútok. Tu na Facebooku, krásavica, no. Bola som tam piatok, sobotu, nedeľu aj pondelok a absolvovala som veľa zaujímavých stretnutí. A toto si musíte vy už sami pozrieť. Sami pozrieť. Štandardný bullshit, odpojený od ozajstného sveta, no ja vám poviem. Ľubica táto Sara Blažková, alebo táto láska moja, jak sa volá, Helena Mezenská, to tak teda, Helena Mezenská ju tromfne s jednou rukou vzadu zjazaná. Môže byť tlstá, jak je,
Ona nemá na Helenu Mezenskú. Ona nesiahá Helene Mezenské počlenky. Pozrite. No, pozrite. Tá Blažková, mám 57 rokov. No, počkajte. Pozdravujem všetkých no. občanov. This is George Hollywood would say. Does anybody fuck this woman? Would anybody fuck this woman? I wouldn't fuck her with a stolen dick. This is what would, toto čo by povedal George Carlin, jo, v rámci komédie, no ale toto je. Toto je už to, tak to, prosím vás pekne, toto za prezidenta, takto odpojené, volám sa Ľubica Blažková. Odpojené od totálne odpojené od odlesného sveta. Takže vážení, naozaj, túto Helenka Mezenská, ona je najlepší kandidát. A to nehovorím preto, že ja ju milujem. Nie, keď Helena Mezenská robí pičoviny v politike, ja jej to poviem, ja nemám problém byť úprimný s Helenou Mezenskou. A to je môj problém, že sa na mňa vystrala, že som bol úprimný. Ale Helenka Mezenská do prdele. Helenka Mezenská je kandidát číslo 1. Ja keby som bol, ja som kritizoval, už pravda, že ja som kritizoval. Ja som bol k nej úprimný. No a moja úprimnosť sa Helenke Mezenskej nepáči. No ale tak sa nepáči. Ja budem úprimný, či sa to niekomu páči, alebo nie. Pretože ja som čucich, čiže hľadač pravdy. Takže ja nebudem selektovať pravdu. Ja idem s pravdou tam, kde ma vedie. Ale Helenka Mezenská je kandidát číslo 1. Keby tento národ netrpel štokholmským syndromom, ja nepochybujem, že Helenka Mezenská by bola zvolená za prezidenta. Lenže tento národ trpí štokholmským syndromom, už ako som to vysvetoval v predchádzajúcich videách, a preto Helenka Mezenská nebude prezidentka. Nie preto, že by som nechcel, ale preto, že viem, že tento národ trpí štokholmským syndromom. No, pozrite na toto. To je čistá láska. No Helenka Mezenská, to je čistá láska. Toto je čistá láska a vie, čo sa tu na Slovensku deje. Všíma si biedu. Helenka Mezenská si všíma biedu. Helenka Mezenská si všíma mizériu tohto národa. Helenka Mezenská si všíma beznádej tohto národa. Helenka Mezenská si všíma ten hlad. Helenka Mezenská rozdáva bezdomovcom deky. A Helenka Mezenská, keď sa dostane prezidentského paláca, viete, čo by robila? Helenka Mezenská by rozdávala almužny bezdomovcom a nielen deky. Takže preto Helenka Mezenská je moja kandidátka, ktorú by som rád videl v prezidentskom paláci, aby som ju takto prišiel poboskať. Lenže toto je ilúzia, pretože Helenka Mezenská nebude prezidentka z toho dôvodu, že títo hajzli tak zbedačujú tento národ. Tento národ sa trasie o svoju existenciu, že týchto hajzlov budú voliť zase, pretože trpia štokholmským syndromom. A ľudia, ktorí trpia štokholmským syndromom, budú ochraňovať svojich trýzniteľov, budú ochraňovať svojich mučiteľov, budú ochraňovať svojich vrahov, presne ako som to už hovoril v predchádzajúcich videách, aby som sa tu neopakoval. Takže vážení milí, jedine Helenka Mezenská za prezidenta, ale žiaľ Bohu, vieme situáciu, takže toľko to mám, čo povedať o pani Ľubici. Ľubica? Blažková, stará Blažková, no, stará Blažková, to si zapamätám, Ľubica Blažková si nezapamätám, no. Takže zabudnite na Ľubicu Blažkovú, to je úplne diskonektovaná osoba, ktorá proste štandardný bullshit. No. Takže vážení a milí, toto je videjko na dnes. A zajtra si zoberiem niekoho iného na mušku, ale však uvidíme, koho tam máme. Ale to sú všetko diskonektované ľudia. No, preto ja hovorím jedine Helenu Mezenskú, pretože ona nie je diskonektovaná. Ona žije v ozajstnom svete, čo sa týka biedy tohto národa, o utrpenia tohto národa. Ona jedine má súcit s utrpením tohto národa. Žiadny iný kandidát to nemá. Všetci sú to hajzli totálne diskonektovaní. Takže tak.